Takže ja vás vítam u ďalšieho partu Sri Stalker, nečakane. Hello! No, takže v minulom parte sme vlastne zobrali kufrík z takej jednej priepasti a vrátili sme ho tomu potížistovi. No, a v dnešnom parte by som chcel spraviť dve misie. Áno, tuto ja som si objednal u obchodníka exoskeleton, čo je najlepšie brnenie v hre. A dnes by som si chcel na ňo zarobiť. Takže prvú misiu, ktorú v dnešnom parte spravíme... Počkať. Ne, tak nič. Počkaj, ja sa ešte pozriem. Broky. No tak počkaj, nejaké si ideme ešte dokúpiť. Pretože budem nejaké potrebovať... obchodovať. Do samopalu mám celkom veľa. A... bročíky nejaké. Tak, takto by to mohlo byť. No. A ideme robiť túto misiu. Tak fajn, zraz je u Ševčenka. Zhruba večer ráno vyrážime, tak buď pripravenej. Dobre. A počkaj, či... Ne, tak nič. No, tak skúsim sa aj tak proti ním spiknúť. Tak. A ideme sa spiknúť proti banditom. Počkať. A... takto. Ideme. We'll give it to him. Hey, what's going on? Take a chill pill, man. We'll take them easy. No. Vy myslím, že asi skoro nič nevidíte, ale tak sa na to vydržíte. Ups. A ja som to pokašľal. Sakra. Dobre. O, počkať. No. Tak. Tak. To je všetko? Aha. Ale počkať, ja si pôjdem moc znova, pretože... ja si pôjdem s banditmi, predsa len. Pretože ja som to asi dosť pokašľal. Ajajaj, no tak ja pôjdem asi predsa len s banditmi, kašľam na to, že sa spojím so stalkermi. We'll take them easy. No a pôjdeme s banditmi teda. No. Let's do it! No.
Ups. Som nechcel. What the? Did they hide or something? Jasne, jasne. Čože, kde? Ty z nás prodal, jak nejako... Na. Čo? What? Hej, tak ale počkať. Tak ale ja na vás tým pádom kašlem. Dobre, takže vyzerá to tak, že túto úlohu by sme nespravili tak či tak. Bože, no tak to sme sa pekne zdržali teda. Tak pôjdeme na inú misiu. Ja mám jednu takú vybranú. Vy ste idioti, až by to bolelo. No. Takže my ideme za Cardanom. Howdy. Potreboval bych nájsť výbavu, se ktorou bych mohol upravovať veci, ale nemám čas a ani náladu na to, abych se niekde pozorne a hľadal inštrumenty. Ja som tady kvôli iným věcem, chápeš? Ale kdybys na nejaký nástroj čiste náhodou narazil, popadne a doneze přímo sem. Dobre? Dobre. Nástroj výbava pro Cardana. No, k vám nejdem, k chalani. A výbava pro Cardana. Ja by som šiel asi... Neviem. No... No, však. Uvidí sa. Tak. A my ideme smerom tam. Takže... Asi tak. Tak. Ježiš, a tam je veľa príšer. Takže ja to obídem trošku. Come on, man. Put that shooter away. This is our camp, you don't need it here. No, ja idem tadeto. A tam je. No, to sú nejakí banditi, predpokladám. Ups. Á, stalker. Ahoj. No. A tu by mala byť nejaká skríž. Aha, no tak ne. O, tam je, tam by mala byť nejaká. Tuto niekde. No, tak to bude hore. A tento part by mal byť trošku voľnejší. Pretože... sa pôjdeme porozhliadnuť po artefaktoch. Ups, psi. Ahojte. Pôjdeš? No jasno. Ups. Nechaj ma na pokoji. Ježiš. Tak. Tak. Fú, tak toto bolo seriózna lakačka teda. A mne sa zase míňajú pomaly, ale iste nábojčeky. No, máme tu artefakt a ja si vytiahnem šrúbik. No ja pôjdem po ceste. Sú tu až dva. Ups.
Tak. Ups. Dobre, takže prvý by bol, to je... Čo to je? Kšivák. Ináč ten kšivák, počkaj, to si daj na seba. A toto je... Ohnivák. To je nič. O, ešte ďalšie dva sú tu. O, takže ja ho už tu vidím. Tam je. No poď, tak. To je ďalší a to je... To isté, super. No on za veľkú cenu nie je, takže... Ani nie je moc veľký dôvod, prečo sa tešiť. Ups. Počkať. Ups. Tak ja tam skúsim ísť z nejakej inej strany, pretože tam sa tak ľahko nedostanem. Ups. Poď. Kde si? Tak. Tak. Bum. Máme, čo to je? Krystal. Dobre. A my sa vydáme k ďalšej anomálii. A počkaj, aká je najbližšie? Tu sme boli. A vydáme sa... No ja neviem. Sem, bažina. No tak preskúmame si rovno aj vrtuľník. Čiže si spravíme aj trochu z hlavnej misie. Radšej pôjdeme po ceste, tu žiadne anomálie nie sú. A ja si dám... tu je to. A vrtuľníček máme... No, niekde tam. No, my nahrávame nejakých 8 minút. A brnenie máme značne poškodené. A ja sa pozriem, počkaj, my nemáme ešte nejaké iné misie? Tábor žoldáku, to chcem až keď bude exoskeleton. Straka, toto nechcem robiť. Už len tá výbava pro Cardana je taká, ktorá by sa mohla už teraz spraviť. A. No, idem k tomu vrtuľníku. A snaď nestretneme upíra. Pretože to by bolo zlé. A počujem tú strelbu. Počkať, ja mu chcem pomôcť. I keď už asi neskoro, čo? No, neskoro. Nevadí. Ó, počkaj, to vypadá pekne. Čo to je za zbraň? Aha, to je takáto nejaká, ale to je poškodená, ja ju nechcem. Zahodiť. A tu bol ešte niekde jeden, pokiaľ sa nemýlim. No. Ďakujem. Tak, ďakujem. Aha, tam je ten vrtuľník. Ja neviem, pôjdeme k nemu? Ja by som to tu chcel trošku preskúmať, pretože tu som ešte nebol.
No, a čo je toto? To myslím, že... Jasné. Tak tu máme hľadať tie informácie. Počkať. Bež, bež, bež. Náradie, náradie. Ja viem, že to bolo niekde, kde boli aj zombíci. A už aj asi viem, kde presne. Bež, bež, bež. Jo, jasne, viem. Takže počkej, ja ich skúsim nejak šikovne obísť. Nech ma... nevidia. No. Ty vole, chlapci, vás tam je ale veľa. Ups. Oj, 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 oj. Tak počkej, ja to skúsim úplne celé obísť. Ale no, chlape. Ups. Nebež, nebež. No. A my sa musíme dostať do tamtej budovy. Takže bež, kámo. A veľmi rýchlo ti radím. Poď, poď, poď. Bež. Poď, poď, poď. Ups. Tak počkať. Naradie. A no, tu sú ešte také skrýše vlastne. No. A my vypadneme preč. Čo najrýchlejšie. Máme 8, počkať. A to máme... No, nahrávame nejakých 14 minút. A my... prerašujeme preč. Preč, preč, preč. Poď, poď, poď. Dobre. Takže počkať. No. A my... Tak, ja som si dal taký navigátor na Skadovsk, nech trafíme. Pretože moje orientačné skilly nie sú vôbec dobré. No. Takže prvú misiu by sme mali za sebou. Ja predám ešte tie arte... fakty. No, to sú banditi. Nie, to sú stalkery dokonca, zas. Čaute. No tak toto je trošku nudnejšia časť, viem. Len... začiatok som vôbec nečakal. Že to tak dopadne, lebo ako čo som kúkal video, tak tam to bolo úplne iné. A to je... A, to je mŕtvy, dobre. No takže my prerašujeme na Skadovsk. Veľmi nenapadne. Ale no.
Paď. Rašuj. No. Tak. Hello. Dáme Cardanovi nástroje. Howdy. To výbava a ako přesně na hrubo práci. Tisícka. Tak už chybí jenom sada na precízny práci a pak ta kalibrační. No a tu kalibračnú nájdeme až v Pripiati, čo je posledná lokácia. No a to, vlastne to, že sme mu odovzdali tie nástroje, tak vlastne to nie je len pre dobro jeho, ale aj pre dobro nás, keďže si môžeme tým pádom vylepšovať zbrane. A počkať. Ja by som si dal vylepšiť trošku toto, ale počkaj, on bude chceť vodku, samozrejme. Here's to a steady hand. Tak. No a kamo, mám tu poslednú, takže buď rád, že ti ju dávam. Here's to a good day's work. A vylepšenie. Tak. Takže spolehlivosť. A tu máme spätný ráz, zas. Polymerové súčiastky. Tak, takže máme znovu vylepšené. O trošku viac. A počkaj, aby som si ešte vylepšil niečo ako toto. No, ja si to proste všetko nahodím a... Tak. Máme 18 000 už len, ale nevadí. Tož. Predáme. Počkať. Oko bublina z kožabka. Oko bublina. Krystal. Ohnívak. Tak počkej, predáme ti to. Za 8800 rublov. Nič moc, ale dobre. A... Tak. No, ešte tomuto predáme. Tak nič. Tak predám ti aspoň náboje. Predám ti... Počkať. Minus 3. Aha. No aj tak to nechcem, si to vezmi. Toto ti predám a granáty ti aj tak nepoužívam, takže to ti tiež s radosťou predám. Potom tu máme... No to je všetko. No takže tomu môžeme predať, máme 29 000, super. A tieto veci, čo tu mám, tak tomu tiež predám, tie dve modré lekárničky. Tak a tie mu odovzdáme. Tak. No a my tu vlastne nemáme v Zatone už čo robiť. Takže my sa presunieme asi do druhej oblasti. My už si len počkáme len na ten exoskeleton, ktorý by mi v blízkej dobe už mal prísť. A teda my sa presúvame do druhej oblasti. To jest... Počkať. Cesta do Janova. Jo, môžeme vyraziť. Pretože tu už nie je čo robiť poriadne, už je tu len tá vlastne jedna misia, ktorú sa dá spraviť iba s exoskeletónom, takže to si necháme na neskôr, keď no, to podľa mňa asi nikdy nespravím nakoniec, ako sa poznám. No a teraz vlastne všetko, čo sa bude diať, tak sa bude odohrávať v tejto oblasti, pretože tuto bude teraz veľmi veľa misií. Samozrejme. No.
Určite si všetci... Všetci... Ježiš. Ticho buď. Všetci si určite pamätáte Janov. Prosím ťa. One day I decided to help them out. No, takže ja vám to poviem, proste. Určite všetci si pamätáte Janov, v treťom parte sme tu na chvíľinku zašli. A my teda si ideme pozrieť nejaké úlohy. We're not giving in. Complying with their conditions is the only option we have. Зона. Да мы все теперь в зоне. С головы до ног. Я без карты уже по ней где хочешь могу. Добре. Так, так. Я сейчас позрем, аки ма тен артефакт цену. Целком велку. Takže počka, takže ja viem, jak to spravím. Ja vlastne pôjdem k tým banditom, hej, čo mám oslobodiť toho oného. Jaký počkaj, ja im aj tak musím dať tú zlatú rybku. Škoda, nevadí. A no tak vlastne nič, tak plán nevyšiel. No ja to nechcem. My si ideme pozbierať nejaké misie. A jakým dlho, Áno, takže my máme akože splatiť dlh u tých, u ďalších banditov. Lenže ja im nič nesplatím. Ja im proste oné. Ja ich tam proste vystrielam. I keď no, neviem, asi im tie peniaze dám. A nahrávame koľko? Počkaj, tak nejak 10 sme začali, takže teraz môžeme nahrávať... No takých, čo ja viem. Neviem presne koľko. No my sa dáme na misiu. Konkrétne na túto. Tak. A počkaj, ja si toto savenem. Tak. Ježiš, ja som sa zlakol. A... ja chcem samopal, tak. A počkaj, prečo ja mám prebité? Dobre, môže byť. No ja mi tie peniaze dám, ja na nich kašlem, ja tam nebudem oné... sa s nimi tam kašľať. No. A ja si dám... energy drink. A snáď nestretnem upíra, pretože táto oblasť... je na upírov ako stvorená. Fakt, dosť veľa sa ich tu vyskytuje a celkom aj dosť často. No, tak tu majú základňu, ja si odložím zbraň. Tak nemáme zbytočne problémy. No, dobrý deň. My pôjdeme za týmto typkom, ktorý tu stojí. A vyžiadame si od neho prístup. Tak poď, ale nesnaž si udelať nejakú kravinu. Samotná kravina je už to, že sem prišiel. Tak to bolo dobré. Aha, čiže nejaký rozpis zmen, akože kto kedy pracuje a stráži a tak. Would you look at that? The man... Nazdar. Tak, no dobře, co bys řekl? 7000? Taky tě tady u nás vítám. Určitě zmínil jenom, že... si asi zapomněl. Dohodneme se takhle. 7000 včetně všech... Co ty na to? Aha. No dobre, no. Vyžiť mu, že
ho škrtám ze zoznamu dlžníku. Dobre. Well, hello. Ale fakt teraz by sa mi prestrelku robiť nechcelo. Nemám na to vôbec náladu. No a my sa teda vraciame na Skadovsk, ty vole, jasne, Skadovsk. To? Bože, jak sa to volá? Na Janov? No vlastne táto oblasť, ona sa volá Jupiter. Ale tá základňa, v ktorej sídlia všetky tie osoby, tak to je... Janov. No. Takže. No, to auto je radioaktívne. To nám však nevadí, keďže my máme artefakt, ktorý radiáciu pohlcuje. No. Takže, prvú misiu z Janova by sme mali u konca, tak, akože prosím, máme to ukončené. Chápeme sa. Áno. A... Počkať, Váňa, ten je tu. To je milý to kamaráde, no ale... Díky za pomoc, vážne. Váňa nikdy nezapomína. Dobre? No, takže. Ja by som sa s vami lúčil tohto partu, takže spravili sme dve misie. Našli sme pár artefaktov, nie moc cenných. Máme 24 tisíc dolárov. Ja ešte idem pozrieť k tomuto. How goes the hunt? Nazdar. Ja som lovec. Ale jasne, že byla. Znáš ten mačal nedaleko starý cementárny, tak práve tam sa usadila skupina upíru. Nemusím ti snad nejak podrobne vysvietľovať, že všichni by sme byli spokojnejší, kdyby v tých bažinách zústali. Čo? Za ich zničenie bych ti dal 3000. Dobre. No, ale túto úlohu spravíme aj nakedy. A ja by som sa tu teda s vami rozlúčil. Počkať, nemáme nejakú vec na predaj. Ne. Dobre, takže ja sa s vami lúčim. Dúfam, že sa vám toto krátke video páčilo. Tak krátke, no ani ne. Takže ak sa vám páčilo, nezabudnite zanechať like, prípadne odber. Ďalšie party sa už budú odohrávať tu, v tejto oblasti. No, i keď podľa mňa sa ešte raz vlastne vrátim do Zatonu, pretože tam si pôjdem niekedy vyzdvihnúť ten exoskeleton, ktorý sa bude veľmi hodiť. Takže ja sa s vami lúčim a zatiaľ čus, Langust.